Žijeme v dobe, ktorá na nás kladie čoraz vyššie nároky. Pracovné povinnosti, rodinné záväzky a neustály prúd informácií. V tomto zhone často zabúdame na to najdôležitejšie, síce na seba a na prítomný okamih. Vedomý život, alebo anglicky mindfulness, nie len módnym slovom, ale praktickým a vedecky podloženým prístupom, ktorý nám ľuďom môže pomôcť zvládať stres, úzkosť i každodenné starosti. Vítajte v podcaste Psychologicky, som psychológ Marek Horňanský a v tomto dieli podcastu sa s vami podelím o to, čo mindfulness skutočne znamená, prečo je tak účinný a ako ho môžeme zaradiť aj do nášho bežného života. Či už ste o tejto technike počuli, alebo je pre vás novinkou, verím, že si v nasledujúcich riadkoch nájdete istú inšpiráciu pre svoje vlastné prežívanie a duševnú pohodu v budúcnosti. Mindfulness by sme mohli preložiť voľne ako vnímavosť, obozretnosť či vedomie seba sama. Princípy tohto prístupu sú inšpirované predovšetkým buddhizmom, v ktorom je dôraz na prežívanie tzv. Prítomného okamihu, teda tu a teraz. To nás učí pozerať sa okolo, vnímať svoje telo a zbaviť sa svojich negatívnych pocitov. Hlavnou výhodou je, že nám zásadne pomáha zvládať stres, úzkosť a množstvo negatívnych myšlienok s tým spojených. Občas sme totiž vo svojich myšlienkach doslova uväznení. Premýšľame o tom, čo musíme urobiť, čo všetko nás ešte čaká, čo nás trápi, čo sa nám stalo a zabúdame prežívať chvíle a okamihy v aktuálnom čase, keď sme ich súčasťou. Pri mindfulness tak ide o to zameriavať svoju pozornosť na to, čo práve robíme. Nezáleží na tom, či umývame riad, venčíme psa alebo vedieme nejaké pracovné jednanie. Cieľom je sústrediť sa na aktuálnu činnosť, na to, čo cítite vo svojom tele a neodbiehať myšlienkami do minulosti či budúcnosti. Jednoducho netrápiť sa tým, čo bolo alebo čo bude. Cieľom je žiť tu a teraz. Pokiaľ však myšlienky prídu, a oni teda prídu, uvedomme si ich, príjmime ich a pomaly ich takzvané opustíme. Zamerajme sa znovu na aktuálnu činnosť, ktorú vykonávame. Ďalším dôležitým aspektom je tzv. Neposudzovanie, teda stav, keď vnímate, čo sa práve deje okolo, ale zdržíte sa posudzovania. To vám umožní stať sa akýmsi vedomým pozorovateľom, ktorý nezasahuje. Vďaka tréningu takéhoto postoja môžete získať istý odstup od emočného prežívania situácií a možnosť reagovať na aktuálne situácie uvážlivejšie a vedomejšie. V západnej medicíne sa princípy mindfulness objavili už v 70. rokoch 20. storočia a takým prvým profesorom, propagátorom bol Jon Kabat-Zinn. Ten základné princípy mindfulness zhrnul do 7 bodov. Prijatie a uznanie. To znamená otvorenosť, ústretovosť, čo práve prežívame. Neposudzovanie, teda pozorujeme. Myšlienky, pocity, vnemy. Myseľ začiatočníka, to znamená ochota vidieť veci také, aké sú a bez kreslenia. Dôvera, viera vo vyšší zmysel našich skúseností. Neúsilie a nechať byť. To znamená postoj, kedy sa nesnažíme veci stále naprávať, ale nechať ich plynúť. Trpezlivosť, teda rovnováha a múdrosť. No a posledný bod je súcit k sebe samému. Pestovať lásku k sebe samému bez nejakého sebaobviňovania neustáleho. Tipy na cvičenie v takom každodennom živote, ktoré si môžeme priblížiť. No, môžete aplikovať tieto tipy na akúkoľvek činnosť v vašom živote. To znamená sústrediť svoju pozornosť na to, čo práve robíte
a nebyť jednoducho myšlienkami minulosti či budúcnosti. Totiž roztržená myseľ alebo roztekaná myseľ, tá so sebou prináša nepokoj. Napríklad, stáva sa vám, že chodíte kontrolovať, či ste zavreli dvere alebo vypli rúru, či zhasli pred odchodom svetlo? Ak áno, je to neraz tým, že pri týchto činnostiach automatických je vaša myseľ sústredená zase na úplne iné veci. Čiže napríklad premýšľate nad tým, čo pri odchode z bytu nezabudnúť, alebo čo budem robiť, keď z bytu odídem. Skúste si na začiatku vybrať ale len jednu vec, ktorú pravidelne robíte. Napríklad varenie obeda, umývanie riadu alebo proste venčenie psa, čokoľvek. Jednoducho, ak robíte nejakú činnosť, robte to s tzv. Bdelou pozornosťou. Ak napríklad varíte obed, tak vnímajte, ako si prestierate stôl, servírujete jedlo, pozrite si, ako to jedlo na tanieri vyzerá, ako vonia. Pri samotnom jedení sa sústreďte na chuťové kanáliky, na chute, vône toho jedla. Vnímajte ten proces jedenia, jednoducho nerozptylujte sa a pokiaľ si uvedomíte, že sa vám nedarí udržať pozornosť, tá myseľ je neustále niekam inám zameraná, vy sa centrujte na jednu činnosť a to bez nejakých negatívnych emócií či nejakého hodnotenia toho svojho snaženia. Medzi cvičenia a tréning môžeme zaradiť aj jednoduchú a prirodzenú činnosť a to je napríklad len jednoduché vnímanie vlastného dychu. Tým, že svoju pozornosť zameriame na dých, sa dokážeme upokojiť a môžeme si všímať to, ako naše telo reaguje. Pri týchto dýchových cvičeniach môžete vyskúšať aj vizualizácie. Napríklad predstavte si, že plávate v mori alebo bežíte a podobne. Dôležitou súčasťou tej rutiny dennej, toho tréningu by mal byť aj čas pre seba. To znamená, zamerať by sme sa mali na činnosti, pri ktorých sa sústredíme iba na prítomnosť, pri ktorých nie sme prilepení na mobil či televízor. Každý z nás, povedzme, rád vyrazí na prechádzky do prírody alebo si rád zacvičí a podobne. Jednoducho robiť niečo pre seba. Môžete si vyskúšať aj tzv. Cvičenie vďačnosti. Pritom napríklad každé ráno alebo večer si môžete napísať 3 veci, ktoré sa vám podarili, za ktoré ste vďační. Môžu to byť maličkosti, napríklad urobili ste kávu kolegovi, alebo jednoducho stali ste tou správnou nohou do slnečného dňa, alebo to môžu byť rozhovory s kamarátmi a podobne. Dobre, mindfulness záverom, totiž ja vnímam nielen ako techniku, pre mňa je to skôr životný štýl. A ten nás učí žiť v prítomnosti, jednoducho prežívať každý okamih. V dnešnom svete nás často rozptylujú rôzne externé podnety. No a práve tá schopnosť venovať sa prítomnému okamihu môže mať hlboký vplyv na naše duševné zdravie a pohodu. Integrácia mindfulness do života môže byť oveľa jednoduchšia, ako si myslíme. Od krátkych meditácií po vedomé dýchanie. Jednoducho každý z nás si môže nájsť spôsob, ako sa spojiť so svojou prítomnosťou. Nezabúdajme, že ide o proces a ten vyžaduje čas aj trpezlivosť. Avšak výsledky sa dostavia. Pocity pokoja, zníženie stresu, väčšia schopnosť reagovať na výzvy a problémy života. Nezabúdajte tiež, že každý krok smerom takejto prítomnosti vedomej je krok lepšiemu a vyrovnanejšiemu životu. Tak, ďakujem, že ste si dnes našli cestu na počúvanie podcastu Psychologicky. Dúfam, že ste získali nové poznatky
a jasnejší pohľad na tému, o ktorej sme hovorili. Ak vás táto epizóda oslovila, neváhajte, zdieľajte. Budem rád za vaše otázky, postrehy i názory. Neváhajte napísať. Neváhajte šerovať. Som psychológ Marek Horňanský a teším sa na vás pri ďalšej epizóde podcastu Psychologicky. Do skorého počutia.